Slovenské národné parky, naše prírodné dedičstvo, náš dar. Nádherná spleť života v jedinečných formách a tvaroch. Nádych čerstvosti a mnoho okúzľujúcich pohľadov. Oslava života. 9 unikátnych miest, rozprestierajúcich sa naprieč Slovenskom. Pomedzi údolia a jaskyne, skrz pláne a majestátne vrchy. Krok za krokom objavujeme čosi nové. Národný park Slovenský raj. Slovenský raj je horské pásmo na východnom Slovensku v oblasti Spiša a Horného Gemera. Preplieta sa tu viac ako 300 kilometrov chodníkov a trás, pomedzi zákutia tunajších lesov, odhaľujúc rokliny, potoky a vodopády. Ako podpis divočiny tu vody riek a potokov veky tvarovali zem. Dnes sa tu nesú vodopády a rokliny, akých inde na svete niet. Šum vodopádu Suchá Belá už z diaľky predzvestí čarovné pohľady. Vodopády, živá poézia prírody. Vnútri v zemi, kam lúče slnka nezájdu, milióny rokov tvorené ľadové skvosty. Chlad, no jeden pohľad pri srdci zahreje. Ukryté vo vrstvách hlbokých, krasové útvary slovenského raja, od závrtov po jaskyne, sú tichými svedkami histórie zeme. Je to raj, kde bocian čierny oblohou brázdi a vo vysokých korunách hniezdi. Slovenský raj, umožňujúci rast horských rastlín aj v nížinách, vytvára domov pre svetovo vzácne druhy. Miestny les, divadlo života, kde každý zvuk a pohyb odhaľuje prítomnosť divej zvery. Pešo či na bicykli, sú tu nekonečné príležitosti na spojenie s prírodou. Pozvánkou do sveta dobrodružstva, kde je každá cesta novým objavom a každý výhľad odmenou. A kúsok obďaleč, nájdeme inú perspektívu. Tomášovský výhľad. Miesto, odkiaľ nazrieme široko ďaleko. Prírodou písané príbehy bádame. Aktivita je realizovaná v rámci národného projektu Zlepšovanie informovanosti a poskytovanie poradenstva v oblasti zlepšovania kvality životného prostredia na Slovensku.